Vieš, že nutraceutika stoja na pomedzi medzi doplnkom a liekom? Ich cieľom nie je len výživa, ale aj prevencia. Sú to špeciálne doplnky s medicínskymi vlastnosťami. Nutraceutika sú produkty s bioaktívnymi látkami, ktoré môžu zlepšovať zdravie alebo znižovať riziko ochorení. Obsahujú bioaktívne látky s fyziologickým účinkom, napríklad resveratrol, sulforafan alebo koenzym Q10. Od bežného doplnku sa líšia tým, že ich účinok musí byť vedecky dokázaný, nie len deklarovaný. V Európskej únii však stále podliehajú potravinovej, nie liekovej regulácii, čo znamená, že kvalita závisí od výrobcu. Nutraceutika majú potenciál. Ich účinok je založený na dôkazoch a otvorenosti vedeckých informácií. Výskumy ukazujú, že vybrané nutraceutika ako omega-3 mastné kyseliny, polyfenoly či bioaktívne proteíny môžu podporiť imunitu, znižovať oxidačný stres a pozitívne ovplyvniť metabolické a kardiovaskulárne zdravie. Zdravie si nekúpiš, ale môžeš ho podporiť múdrym výberom. Používaš ty alebo niekto z tvojho okolia nutraceutika? Ktoré sa ti osvedčili? Podiel sa v komentári.